Vážené dámy a páni, ja chcem v mene mesta Bratislavy privítať už 9. ročník ČSOB Bratislava Maratónu, ktorý sa koná budúci víkend a my máme veľkú radosť, že sme už v 9. ročníku, pretože Bratislava spolu so svojimi partnermi buduje tradíciu moderného mestského maratónu. Myslím, že toto je asi charakteristika, ktorá sa na náš maratón dá použiť. Čo tým máme na mysli? Znamená to, že sa nesústredujeme len na maratónsky beh, ale snažíme sa robiť aj ďalšie sprievodné podujatia, ktoré tomu maratónskému víkendu dajú charakter aj rodinných podujatí, priestor pre amatérskych bežcov. Jednoducho nejde len o špičkové výkony, ide o skutočne športový maratónsky víkend. A toto je to, čo si účastníci, aj zahraniční, aj domáci, na našom maratóne cenia. To znamená, že nebude to len ten vrchol nedeľný v rámci maratónskeho behu, ale budú aj desiatky, hobby behy, detské behy, jednoducho celý ten komplex podujatí, ktoré z toho nášho bratislavského maratónu robí jedno atraktívne a zaujímavé podujatie. Samozrejme, pozornosť športových novinárov sa bude sústreďovať priamo na tie kľúčové športové disciplíny. Bude to ako tradične maratón, polmaratón a štafetový beh. Toto bude v nedeľu, ale začíname vlastne už v piatok podvečer, pretože chceme maratón predstaviť a priniesť do stredu mesta. Čiže prvé podujatie, ktoré uvidíte, bude v piatok o 18:30 na hlavnom námestí, bude slávnostné otvorenie maratónu. To sme zatiaľ nikdy nerobili, ale chceme ukázať Bratislavčanom, že tu je takéto podujatie, ktoré je skutočne atraktívne a prináša do mesta množstvo návštevníkov a množstvo záujemcov. Čiže chceme to predstaviť aj takýmto spôsobom. V sobotu budú tie podujatia, ktoré by som skôr nazval rodinné, amatérske a v nedeľu samozrejme športový vrchol, tak ako som ho spomenul, maratón, polmaratón a štafetový beh. Čísla záujemcov vám povedia organizátori, ale už teraz môžeme povedať, že budeme na tom lepšie ako v minulom roku. Každoročne maratón získava väčšiu a väčšiu popularitu, čo mňa ako predstaviteľa mesta nesmierne teší. Teší ma aj to, že od prvého ročníka je pri organizácii tohto podujatia agentúra Be Cool, zodpovední organizátori, ktorí tomuto podujatiu dávajú stále vyššiu a vyššiu latku kvality. A teší ma, že máme aj generálneho partnera, sponzora, ktorým je finančná skupina ČSOB, ktorá uzatvorila s organizátormi dlhodobú zmluvu, čo z môjho pohľadu pre budúcnosť maratónu a jeho ukotvenie v meste je veľmi dôležitá a dobrá správa. Čo do maratónu vkladá mesto? Mesto sa podieľa na propagácii, marketingovom zabezpečení, technickom a organizačnom zabezpečení, jednoducho sme tiež pri tom. Ale chcem vás informovať, že už druhýkrát sa budú podieľať na organizácii maratónu aj naši bratislavskí seniori formou dobrovoľníckych aktivít a rovnako mladí ľudia z Mestského parlamentu mladých. Toto sú dve akoby dôležité správy z pohľadu mesta, že snažíme sa zapájať obyvateľov a urobiť z toho maratónu skutočne naše podujatie. Nie ich podujatie. Sme to my, ktorí ten maratón spolu tvoríme a snažíme sa ukázať všetko, čo vieme. Nový rozmer tohto ročníka je aj to, že sa snažíme zvýrazniť turistický význam maratónu, predstavenie nášho mesta a preto je tu výkonná riaditeľka Bratislavskej organizácie cestovného ruchu, pretože predstavujeme v tomto ročníku prvýkrát aktivitu, ktorá sa volá Maratón Pas. Znamená, každý účastník dostane pas, tuto ho budete mať možnosť vidieť, nech sa páči, je to takáto plastová kartička, z ktorou sa bude môcť preukázať a získať zaujímavé zľavy na niektoré projekty. Z hľadiska mesta to bude bezplatný vstup do Mestského múzea a galérie Zoologickej záhrady. To znamená, je to niečo, čo pripravila naša organizácia cestovného ruchu, Bratislavská organizácia cestovného ruchu, spolu s mestom a organizátorom. A je to snaha ukázať návštevníkom, že to nie je len o tom športe, je to aj o meste, do ktorého prišli a my sme radi a budeme radi, keď sa do nášho mesta ten návštevník vráti. Najmä zahraničný, ale samozrejme aj domáci. Viete, že tento ročník bude trošku poznamenaný aj tým, že nebudeme môcť bežať po tej istej trase, čo sme mali minulý rok, vzhľadom na obmedzenia na Štúrovej ulici, ktorá prechádza rekonštrukciou vo vzťahu k nosnému dopravnému systému. Museli sme trošku upraviť trasu, o tom povedia viac organizátori. Čiže tie novinky, ktoré by som zosumarizoval, je snaha priniesť maratón do stredu mesta, z hľadiska toho, že robíme to kultúrne podujatie v piatok a predstavujeme myšlienku maratónu a snažíme sa ju ukázať obyvateľom mesta.
že sme zaviedli ten maratónsky pas a že možno budeme musieť prispôsobiť trasu, pretože tento rok a možno aj na budúci rok budeme obmedzovaní rekonštrukciou, ktorá prebieha priamo v strede mesta a my sa snažíme ten maratón dostať až do stredu mesta. Vtedy je to mestský maratón, keď sa beží ulicami mesta, keď majú možnosť ľudia vidieť tých najlepších, ale aj všetkých tých, ktorí si chcú zabehnúť maratón práve v Bratislave. Čiže pozývam vás všetkých, aby ste sa prišli pozrieť. Nepochybne od piatku do nedele to bude veľký zážitok. Ďakujem veľmi pekne.